Takže čaute, vítam vás pri našom prvom videu. Toto je kanál Luma a ja som Mišo a toto je Vicky. A vítam vás pri prvej sérii hrania hier a toto je Farming Simulator. Sme na mape konkrétne Agro Azores. Som si to napísal, aby som sa nepomýlil. Toto je Vicky, pozdrav sa. Prosím. Je ťa trochu zle počuť. Je ťa zle počuť. Jaj, no, No už je to nevadí. dobré. No už je to dobré, no. Pozdrav sa, nie? No takže čaute. Akože je to také, no. Prvé videjko naše, takže... To, časom sa to zlepší, no. Takže máme tu mapu Agro Azores a máme konkrétne kúpenú farmu. Môžeme si ukázať, že my sme si vybrali túto farmu, čo vidíte teraz na mape. Hráme trošku menšiu mapu, ale potom bude séria z väčšej mapy. A máme tu už s nejakým tým... nejakou tou technikou. A... no, podľa niečo ti ukážem. Takže máme tu... kravy s tým takým výbehom, takým skopcovitým. Takže tu môžeme mať kravy, ale na kravy nám treba krmivo, čo vieme zabezpečiť tým, že ho kúpime, lebo ešte sme nič nemínali. Ale treba nám slamu a slamu kúpiť nevieme, čiže tu musíme nazbierať. A keď sa na to pozrieme, tak si môžeme povšimnúť, že tu máme jedine tak asi 4 alebo 5 polí, kde máme pšenicu, ktorú nám treba na tú slamu. No a rozmýšľam, že by sme kúpili tú 97, lebo to je taká veľká a prenajmeme si nejaký kombajn. Alebo keď už máme 1 300 000, tak by sme si kombajn aspoň jeden kúpili nejaký menší, že? To sa viacej oplatí, či? Taký menší. A pôjdeme tam, no každopádne treba nám zobrať vlečku, čiže ja kúpim ten kombajn, dojdem na pole 97, ak tak nájdem ma na mape, len kúpim najprv to pole. Takže pole 97 je na kúpe 68. Dobre, už sme ho kúpili. Idem kúpiť ten kombajn a ty zober ten klas zelený a napoj na ňo vlečku. A príde za mnou na 97 pole, hej. No. Takže tu ho máš a tu máš tú vlečku, to si napoj. A ja idem kúpiť ten kombajn. No takže sme tu. A ja som si zobral tento kombajník Topliner Dautzfar s tým takým tým základným, proste nič som tam nevylepšoval a ako vidím, tak trošku takým blbým spôsobom tu tá vlečka prišla, takže asi každopádne použijem super silu. Možno ma za to budete hejtiť, ale tak samozrejme vidíme, ako to tu je spravené. Takto zjednodušíme aspoň trošku. Výborne. Takže ideme na to. Takže ja už som aktuálne na tom poli a vidím tu, že trošku sa to tu skomplikovalo s týmto, takže dúfajme, že to teraz pôjde. Nice, výborne. A my môžeme teraz teda začať tú pšenicu zbierať a trošku vám to timelapseme, aby ste v procese len videli, ako to robíme a ako to zbierame. Takže ideme na to.
OK, takže akurát sme to dokončili a máme okolo 5000 litrov pšenice, to je celkom v pohode. Láska, poď sem trošku, otvorím ti ruru. Nech to tam dáme. Jo, takže výborne. A teraz sa vrátime na farmu. A... Počkaj, lebo som si trošku nakrivo išiel. No, teraz sa vrátime na farmu. A ty to... No, ty to pôjdeš dať do sila, ktoré keď tam nebude, tak ho postavíme. A na toto pôjdeme kúpiť zberač a pozberáme tú slamu, hej? Dobre. Takže poď za mnou, ideme na farmu. No, takže sme na farme a teraz niekde na bok odpojím kombajn. Asi Ja to idem dať do toho sila. Hej, len keď tu silo nie je, čo asi tak nie je, pravdepodobne. Aha, je tu silo. Tu. Dobre, daj to do sila. Lebo to použijeme keď tak na sliepky, alebo tak, vieš. OK. A teraz čo potrebujeme, tak je... zobrať ten... traktor tvoj a môj. Samozrejme ja sa idem pozrieť na to, že koľko má tvoj. Tvoj má 200 koní, môj má 95. A musíme zobrať ten zberač, to nakladanie. Co to volá nakladanie v obchode, počkaj, skúsim to nájsť. Tu je to nakladanie. Samo tam ide. Tak zoberiem to. To si prenajmeme, čiže prenájom. To menšie je moje a to väčšie bude tvoje, hej? Dobre. Takže teraz pôjdeme do obchodu. Čiže odpoj tak kde vlečku na bok a ideme do obchodu. OK, takže zoberieme nakladanie a Vicky je za chvíľku tu. A už je tu. Ja zoberiem to menšie, ona to väčšie a pôjdeme teda tú slamu pozbierať. OK, takže ja som už ľudia plný, idem to odniesť teda na farmu. A Vicky ma teraz strieda. Takže toto vysypeme pre tie kravy. A teraz Vicky naloží druhú časť tej slamy a ja medzi tým pôjdem kúpiť podvalník, na ktorý vložíme pre tie zvieratá krmivo. Rozmýšľal som, že by sme nemuseli kúpiť podvalník, ale zobral by som si jej vlečku. Dúfam, že mi tento traktor bude stačiť na tú vlečku.
Každopádne dúfajme, že hej, a pôjdem kúpiť teda to krmivo pre tie krávy. Takže myslím si, že krmná zmes tam stačí. Takže ideme na to. OK, takže všetko sme naložili a teraz tých 7200 litrov pôjdeme odniesť tým kravám. A ukážeme Viki, kde sa to vysypáva, pretože ona je v tejto hre nováčik ako tak. No, celkom aj ja, pretože je to iná mapa. A uvidíme sa na farme. OK, takže som na farme a vidím, že Viki na to prišla, kde to treba vysypať, čiže som šťastný. A výborne, presne tam to trebalo vysypať. Teraz mi len prosím ťa trošku uhni. A pozriem sa, či vlastne tu sa vykladá. Áno, smesná krvná dávka sa vykladá tiež tu. Čiže bang. Vysypeme to tu. A pre naše zvieratka sme zatiaľ zabezpečili základné životné podmienky, takže teraz môžeme tých traktoríkov vystúpiť. My si to upraceme po ukončení videa. Ale predtým ešte ako video bude ku koncu, tak si ukážeme nákup kráv a takých tých základných vecí, ktoré nám treba. Takže ako môžeme vidieť, tak potrebujú ešte okrem toho aj vodu, čo im vieme zabezpečiť. A močivku a mlieko oni produkujú. Takže urobíme to takto, že pôjdeme ich teda kúpiť. Len musí na to prísť, že kde tu je tá ikonka nákupu kráv. Nevieš na to, kde to je? Neviem, možno... Neviem. Á, tuto je dole, tuto je taká packa. Takže kúpime si kravy a kúpime nejaké, čo už vedia produkovať mlieko. Takže túto kúpime 3-krát. Kúpime aj túto ešte raz 3-krát a ešte aj túto 3-krát kúpime. Takže máme 12 krav. A teraz si odklikneme a môžeme sa pozrieť, keď sa nám to uloží, medzi kravy. Toto máme pridané a slamu majú. Vodu ako tak nemajú, ale majú tam celkom, toho krmiva je málo, ale majú tam niečo. Čiže ak tak ešte by sme pridali vodu. Tak nič, no, tak asi vodu nepotrebujú. Pravdepodobne vodu budú produkovať. A oni budú zdravé. To len prvý deň tak trvá. Tak dáme sa vyspať. Mne sa vidí, že oni vodu nepotrebujú.
vo farmingu. Dám spánok. Produkujú dosť málo mlieka, čiže tam sa mlieko neukáže. Ale oni budú zdravé, len to trošku bude trvať. OK, takže... Kde si, láska? To si. Takže my týmto pádom v tomto videu sa s vami ideme rozlúčiť. A dúfam, že sa vám to video páčilo a zanechajte like a odber a my budeme pokračovať tejto sérii ďalej. Dúfam, že sa vám to bude páčiť a to je asi všetko na dneska. Takže zabezpečili sme živobytie kravám, kúpili sme kravy, dali sme im tam teda slamu a krmivo. A v ďalšom dieli budeme pokračovať aj v nejakých iných prácach, sejba a tak ďalej. Takže tak no, tak my sa s vami lúčime a čaute. Čaute.